Veľká história sa na Liptove zastavila v roku 1709. Pri obci Vavrišovo sa odohrala jedna z posledných a zároveň najkurióznejších bitiek povstania sedmohradského kniežaťa Františka II. Rákociho proti rakúskému cisárovi. Cisárske vojsko, ktorých volali Labanci, použili na tú dobu dosť netradičný spôsob obrany. Uzavreli Liptovskú kotlinu od úpätia Vysokých Tatier až po úpätie Nízkych Tatier dvoma obrannými líniami vybudovanými z kmeňov stromov. Obranný systém kopíroval tok rieky Belá. Prvá línia sa tiahla od Liptovskej Porúbky poza Hrádocký hrad a po okraji strmého ľavého brehu rieky Belej končila pri Liptovskej Kokave. Táto línia bola spevnená 5 opornými bodmi, z ktorých 3 boli v blízkosti Liptovskej Porúbky, pretože cisárske velitelia očakávali útok od Kráľovej Lehoty, kde sa stretávali všetky cesty smerujúce od východu a kde povstaleckí Kuruci operovali. Druhá obranná línia sa tiahla od Liptovského Petra po okraji vyvýšeniny, ktorá sa tiahne západne od Vavrišova a pokračovala až po hustý nepriechodný les na úpäti Vysokých Tatier. Táto línia bola prerušená na niekoľkých miestach korytami potokov, ktoré sa vlievali do Belej. Tu bolo vybudovaných 5 oporných bodov. Dediny Liptovský Peter, Vavrišovo a Pribilina boli obohnané šiancom a západne od Vavrišova bol vybudovaný väčší hviezdicový šianec. Šianec bola stavba z drevených kolov vo 2 radoch vedľa seba do zeme zasadených a medzera medzi nimi bola vyplnená hlinou a kameňmi. Povstaleckým Kurucom velil generál Michal Čáky a mal k dispozícii 6500 až 7000 vojakov, kde 2/3 tvorili pešiaci a 1/3 boli jazdci. Veliteľom cisárskych Labancov bol generál Anton Tolet a velil približne 1600 vojakom, z ktorých 550 bolo pešiakov. 1. augusta vyrazili Kuruci z tábora blízko Hranovnice okolo obeda a prešli v ten deň asi 18 kilometrov a utáborili sa blízko Šuňavy. Zároveň z tábora v okolí Telgártu vyrazila kurucká jednotka pod velením brigadíra Čajágyho. Táto jednotka s počtom asi 2000 mužov smerovala cez Nízke Tatry, ktoré prešla niekde v okolí Bacúcha. Napokon sa dostali do blízkosti Liptovskej Porúbky, kde sa 3. augusta ukryli. Hlavné vojsko tiež pokračovalo smerom k cisárskym opevneniam a 3. augusta už odpočívali v tesnej blízkosti cisárskych opevnení. Útok mal pôvodne začať už 3. augusta 1709, ale velitelia sa proti tomu postavili dôvodiac, že za takú krátku dobu nedokážu dostať svoje vojsko do blízkosti cisárskych Labancov. Pravá príčina odkladu bola však asi niekde inde. Presne pred rokom totiž utrpeli Kuruci fatálnu porážku v bitke pri Trenčíne a poverčivosť tu asi zohrala svoje. 4. augusta bola nedeľa. Útok sa začal medzi 7. a 8. hodinou ráno. Nikde sa nespomína, prečo Čáky útok nezačal skôr. Mohol tak využiť možnosť tichého nočného nástupu. Takto stratil veľkú výhodu, moment prekvapenia. Michal Čáky viedol svojich pešiakov ku šiancom pri Dovalove. Jazdci sa pokúsili prebrodiť Belu po pravom krídle. Tolet, vidiac, že Kuruci začínajú útok, pricválal so svojou jazdou k miestu, kde Kuruci útočili a podarilo sa mu ich zahnať späť. Zatiaľ Čáky prekročil šiance a spolu s ľavým krídlom kuruckého vojska začali Toleda zatláčať do Vavrišova. Medzitým sa podarilo aj jazde prekročiť Belu a tak sa musel Tolet stiahnuť a ukryť do šianca pri Vavrišove, ktoré dal podpáliť v obave, že tak urobia Kuruci a on sa nebude môcť v šianci brániť. Veľkou chybou sa ukázala skutočnosť, že Čáky nemal spojenie s brigadírom Čajágy, ukrytým v Liptovskej Porúbke. Čajágy nevedel o začatí útoku, ale keď počul okolo 10. hodiny 2 výstrely z dela, pohol sa aj bez rozkazu smerom k Vavrišovu. Keď dorazil na bojisko, nemýlilo ho ani horiace Vavrišovo. Chcel útočiť na Toleda, ale na príkaz pravdepodobne Čákyho mu to velitelia nedovolili. Cisársky veliteľ generál Tolet mal dosť času, aby sa stiahol so 400 až 500 bojovníkmi do šianca.
Takýmto spôsobom Čáky už v prvý deň premárnil veľmi dobrú príležitosť Toleda poraziť. Okolo 3:00 popoludní boli cisársky Labanci uzavretí v Šianci pri Vavrišove. V noci zo 4. na 5. augusta začal plukovník de Riviere ostreľovať z kopcov nad Vavrišovom svojimi dielami cisárskych Labancov v ústrednom Vavrišskom Šianci. Nasledujúce dni 5. až 9. augusta prebehli bez významnejších udalostí. Pri vzájomnom ostreľovaní boli straty na jednej aj druhej strane. Situácia Toleda sa stávala čoraz beznádejnejšou. Míňala sa mu strava a jeho ľudia trpeli v úmorných horúčavách a smradľavom vzduchu rozkladajúcich sa mŕtvol. Počas 9. augusta sa streľba Kurucov zmierňovala a pred večerom sa celé kurucké vojsko stiahlo a 10. už táborili pri Vikartovciach. Kuriózny výsledok tohto vojenského stretnutia možno pripísať nerozhodnosti a slabosti kuruckého velenia. Nebol nejaký dôvod stiahnuť sa z boja. Naopak skúsenosti a vysoká morálka umožnila Toledovi udržať sa napriek ťažkým podmienkam vo Vavrišskom Šianci. Presný počet padnutých a zranených Kurucov nepoznáme. Vieme len, že poslali svojich zranených na ošetrenie do Levoče. Na cisárskej strane padol jeden kapitán, jeden pomocný farár a 18 vojakov. Zranený bol jeden kapitán a 19 vojakov. Bitka pri Vavrišove sa odohrala v roku 1709. 300 rokov ostala zabudnutá. Myšlienka na jej rekonštrukciu vznikla v roku 1995. Založením občianskeho združenia Hornoliptovský kurucký regiment v októbri 2008 nabrala príprava na intenzite. 2 roky prípravu vyvrcholilo 7. až 9. augusta 2009. Členovia Hornoliptovského kuruckého regimentu prevzali na seba zodpovednosť za prípravu a priebeh celého projektu. Zvládnuť organizačne takýto projekt je úloha veľmi náročná. Málo kto z organizátorov si vedel predstaviť, čo nás pri príprave čaká. Možno aj preto sme nikdy nezapochybovali, že sa to podarí. Samozrejme, vďaka patrí všetkým, ktorí prispeli k zdarnému priebehu celej akcie. Príprava boiska, stavba vojenského tábora, príprava jedla pre vojska a ešte mnoho iných vecí bolo treba zabezpečiť. Či sa to podarilo, posúďte sami. V piatok 7. augusta 2009 ráno sa Kuruci začali schádzať vo vojenskom tábore. Vojaci v uniformách a markitánky v dobovom oblečení. Na 10. hodinu bol naplánovaný začiatok konferencie. Evanjelický kostol vo Vavrišove tento deň patril historikom. A Kuruci pri slávnostnom zahájení nesmeli chýbať. Čestná salva členov Hornoliptovského kuruckého regimentu patrila zhromaždeným obyvateľom Vavrišova, účastníkom konferencie a tým, ktorých do Vavrišova priviedla možnosť dozvedieť sa viac o udalostiach, ktoré sa vo Vavrišove odohrali pred 300 rokmi. Dámy a páni, ctení hostia, drahí spoluobčania, je pre mňa veľkou cťou, že vás môžem v mene organizátorov obce Vavrišovo a občianskeho združenia Hornoliptovský kurucký regiment
privítať na vedeckej historickej konferencii venovanej 300. výročiu bitky pri Vavrišove z roku 1709. Naše nastávajúce rokovanie je prvým z podujatí veľkého medzinárodného projektu, ktorý zastrešuje obec Vavrišovo a ktorý je financovaný zo zdrojov Európskej únie, Európskeho fondu regionálneho rozvoja a programu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika, Česká republika 2007-2013. Dovoľte mi, aby som vás v mene občanov obce Vavrišovo, ako aj v mene svojom, srdečne privítal na prvom z pripravovaných podujatí pripomienky bojov a obetí bitky pri Vavrišove v roku 1709. Všetky tieto aktivity sú výsledkom niekoľkoročnej práce ľudí združených v Hornoliptovskom kurdskom regimente a realizujú sa vďaka grantovej podpore Európskej únie. Prajem vám úspešné rokovanie. Ďakujem. Členovia občianskeho združenia Hornoliptovský kurucký regiment spolu s obcov Vavrišovo sa pustili do akcie, ktorá svojím rozsahom, návštevnosťou a kvalitou prevedenia prekvapila všetkých. No jedným dýchom treba tiež povedať, že bez nadšenia a viery, že sa to podarí, by sme sa nezaobišli. V tábore vládla pokojná atmosféra. Počasie na Liptove býva v tomto ročnom období dobré. Ale predsa veľa ustarostených pohľadov smerovalo k majestátnemu kriváňu. Mraky, ktoré sa miestami prevaľovali nad Liptovskou kotlinou, neboli búrkové. Počasie nám prialo a tak sme mohli pripravovať poslednú akciu naplánovanú na piatok. Na streľbu z kanóna zo stráni nad dedinou sme však potrebovali Honza Langera s delom. Ten však ešte nedorazil. A čo, a dela máme? Za 5-8. No tak poďme vytrvať. Nakoniec sme sa však dočkali. Z Kopšivnice dorazilo delo, obsluha a aj stále vysmiatý Honzo Langer. Tak, pozor! Tak, chytni. Skúsime. Adam, slyšíš? Čistit. V sobotu nás čakal náročný dopoludňajší program.
Po raňajkách vojska odchádzali do dediny, kde bol odhalený pamätník bitky pri Vavrišove. Potom nasledoval pochod obcov a ceremoniál začatia výstavby Múzea kuruckých tradícií.
začiatku augusta zvykli bývať po stáročia vo Vavrišovej rovnote. Bežné, ničím sa nevymykajúce zo zaužívaných zvykov a tradícií, teda snad také, aké sú v každej hornoliptovskej obci. Tento víkend je však výnimočný a výnimočný je hneď z viacerých dôvodov. Obec Vavrišovo si pripomína s celým hornoliptovským regiónom okrúhlych 300 rokov od jedného z kľúčových vojenských stretnutí počas stavovského povstania, bitky Kurucov, Františka II. Rákociho a Labancov, rakúskeho cisára v auguste 1709. Obec Vavrišovo sa vďaka neuveriteľnej aktivite nadšencov z občianskeho združenia Hornoliptovský kurucký regiment, Liptovskej regionálnej rozvojovej agentúry i velených predstaviteľov obce stala na kratučký čas na 3 dni centrom kultúrno-spoločenského diania v celom regióne. O jeho pozoruhodných aktivitách sa dozvedeli ľudia nielen za hranicami Liptova, regiónu, ale aj za hranicami nášho krásneho Slovenska. Nepochybne sa dnešný deň zapíše do histórie našej obce zlatými písmenami. Aj preto, že bitka pri Vavrišove bola významným dejinným väzníkom, históriou možno nie celkom doceneným. Najmä však preto, že si týmto spôsobom aj po stáročiach dokážeme uctiť boj nášho ľudu za oslobodenie z poriadka podánstva, boj za náboženskú slobodu a boj za ľudskú dôstojnosť. Toto je odkaz, ktorý nám zanechala história, aj keď neporovnateľne zmenených životných podmienkach je mnoho aktuálny aj dnes. Na pamätku všetkých tých, ktorí na jednej alebo druhej strane v tejto neúprostnej bitke položili svoje životy, bude v centre našej obce stáť monument, pripomínajúci túto historickú udalosť.
A ja si dovolím poprosiť všetkých prítomných pánov starostov, aby slávnostne pokopali náš základný kameň budúceho múzea. Nech sa mu darí. Vojska na poveru veliteľov, čestnú salvu, pán! Peloton, Generale Schach zu machen! Macht euch fertig! Macht euch fertig! Strieľajú na pravej. Všetci k boju! Raz, dva, hlavičky otvoriť! Ruté lobudu! Hau! Schlag an! Schlag an, hod! Feuer! Obed bol už pripravený. Po obede sa balili patróny, pripravovali sa zbrane a niekde zvýšilo trocha času aj na oddych. Chalani mečiari aj s koňami ho začnú brániť. Dobre. Tým pádom sa voz stiahne, končí sa bitka. Dobre. Hej. Dobre. Ja sa potom s kurcami rozoberám. Dobre. Hej, aby sme to vedeli. Ja to budem veliť, hej. On je náš veliteľ. Hej. Bojový. Fajn. On náš týdničný. Augusta 2009 po náročnom dopoludňajšom programe pri odhaľovaní pamätníka a poklepaní základného kameňa výstavby Múzea kuruckých tradícií začali vo vojenskom tábore prípravy na rekonštrukciu bitky pri Vavrišove. Balili sa patróny, konzultovali sa detaily pohybov vojsk na bojisku, velitelia jednotiek vydávali posledné pokyny. Rekonštrukcia prebehla v miestnej časti Kryžanovce, kde prebiehali boje aj v skutočnej bitke v roku 1709. Do Vavrišova prišli v historických uniformách vojaci z Infanterie regiment číslo 3, 1. granadír kompánia z Bratislavy, Valašský zbor portážsky z Valašskej Bystrice, Uhorská hajdúska skupina Spikulatores z Bratislavy, korporál z Hradca Králové spolu s chorvátskymi pandúrmi, Les Enfants Perdus z Kopšivnice, Via Casa z Košíc, Belkam Ranč z Bystričky a samozrejme kuruckí bojovníci z Hornoliptovského kuruckého regimentu z Vavrišova.
Celý systém vybudovali vojaci a podaní z okolitých dedín a aby bolo zásobovanie vojska vo vydrancovanom Liptove jednoduchšie, sú týždenné jarmoky z Liptovského Mikuláša dočasne prenesené do Liptovského Petla. Ako lesnú? Dívali, které jsou ty? Na bobtináču. A už je to dole. Tak jdeme do. Já si myslím, že to je strašně užitečná flaška, víme. Já myslím, že by moc na popruhu vodou na to. Cisársky Labanci prichádzajú na boisko. Budú sa brániť za šiancami vybudovanými z lieskového prútia. Kurucké vojsko, ukryté pred zrakmi divákov, nabíja pušky a velitelia vydávajú rozkazy na presun do bojových pozícií. Labanci sa rozostavujú v šiancoch, rozmiestňujú dela a vysielajú chorvátskych pandúrov ako predsunuté stráže. Cisársky vojaci netušia, že na rieke Bela, ktorá tečie popri Vavrišove, začala kurucká pechota útočiť na ich vojská rozostavené pri brodoch. Upevňujú svoje obranné postavenie a robia posledné úpravy okolia. Veliteľ dáva povel delostrelcom, aby výstrelom z dela rekonštrukcia bitky pri Vavrišove začala.
Je pamätná nedeľa 4. augusta roku 1709. Je 7 hodín ráno a bitka sa začína. Cisársky zvedovie hlásia, že kurucké anieli prebrodili Belu a začínajú pri Dovalove prvé boje. Kuruckí jazdci sa dostávajú do blízkosti vavrišovských pozícií. Za oddielmi Labancov idú markitánky, ktoré sa starali o potravu vojsku a ošetrovali ranených. Sú prenasledovaní Rákocievcami a boisko sa sťahuje k Vavrišovu pomaly. Je 9 hodín, Kurúci sa dostali až k cestnej blízkosti Vavrišského Šianca a neľútosný boj sa rozpútal na oboch stranách. Kurúci museli ustúpiť, pretože odpor Labancov je dosť veľký. Cisársky generál dal Vavrišovo radšej podpáliť, aby ho nepodpálili Kurúci a sťahuje sa do opevnenia postupne.
Labánska obrana je hrdinská. Cisársky sa v obklúčenom šianci bránia do posledného muža. Je to vyčerpávajúce, sú letné horúčavy s dochlými koní a zapáchajúce telá ranených znemožňujú väčší pohyb. Je veľa zranených aj na kurudskej strane. Zranených odnášajú pomocníci, ktorí sú naverbovaní z okolitých dedín. Veliteľ cisársky, cítiac, že sa neubráni, vyslal rýchleho posla, ktorý smeruje k Uzvolenu a ide vyzvať generála Jarda, aby prišiel s 1500 mužmi na pomoc, pretože nie je schopný sa ubrániť. Už cítite vôňu vojska, síra. Cisárským vojakom jediné neostáva len sa brániť a Kurdi presúvajú delá. Delostrelstvo pod velením francúzskeho dôstojníka Jeana de la Rivière začína zbližšia ostreľovať šianec. Ostreľovanie pokračuje až do večerných hodín. Labanci sa pokúsili o protiútok a zvrátiť bitku, ale kurudská pechota je silnejšia, zatláča ich naspäť do šianca. Kurudský dôstojník de la Rivière ostreľuje čoraz hustejší šianec. Je to neúnosné. Cisársky generál bol ranený, kulka mu prestrelila sánku na dvoch miestach. Situácia sa stáva
neúnosnou a bitka sa zdá sa presúva v neprospech cisárstva. Bojovníci sa dostali do úzkých a bolo vyhlásené dočasné prímerie, aby mohli pozbierať ranených. Parlamentári budú vyjednávať. Kurúci v tábore vyjednávajú, čo sa bude diať ďalej, lebo dostali informácie o tom, že vojsko generála Viarda sa dalo na pochod o Zvolena. Počíta okolo 1500 mužov a spojilo sa s vojskami generála Ebergényho z Oravy a postupujú smerom na Ružomberok a je to vlastne nejakých cez 30 kilometrov vzdušnou čiarou od Vavríšova. Boja sa, že výrazne zasiahnu do bojov, tak kurúcky generál Michal Čáky zvažuje ústup z boiska, ale ostatní generáli a brigádni generáli nie sú tomuto naklonení. Labanskí vojaci na druhej strane vyčkávajú, čo sa bude diať, odkiaľ príde ďalší útok a dielostrelecké salvy budú pokračovať až do večera.
Ráno sa opäť začali boje a prichádza dnes do tábora, že posily prichádzajú, ale sú ešte veľmi ďaleko. Boje pokračujú na obidvoch stranách, ale z Rákociovskej strany Kuruckej sú veľmi rozpačité, pretože nevedia, čo sa bude diať. Kurucký generál Michal Čáky je veľmi prekvapený a zaskočený hrdinskou obranou cisárskych vojakov v Šianci. Boje pokračujú už druhý deň a cisárskym vojakom už neostáva ani moc streliva a musia sa naozaj brániť do posledného muža. V boji padol aj baron Bekl, ktorý sa prišiel bojovať z Nemecka a bola to najvyššia šarža, ktorá padla v týchto bojoch na labanskej strane. Boje pokračujú aj ďalej. A to je fertig!
Práve pozorujete, ako sa viedla bitka o muničný voz, ktorý vlastnými telami zachraňujú labanskí vojaci a odťahujú ho do Šianca. Kurúci sa bránia, ale labanský odpor je veľmi hrdinský, statočný a voz sa podarilo zachrániť. V noci z 8. na 9. augusta už niektoré kurúcké jednotky útočia len na vlastnú pesť. Bez rozkazov nerozhodného veliteľstva. Jean de la Rivière ostrovný Šianec spomad Vavrišova a kurúci už len rozpačito a niektoré jednotky útočia na Šianec. Generál Čáky vydal rozkaz svojej armáde na ústup, aj keď mnohí velitelia nesúhlasili. Tak francúzsky brigádny generál hodil od zlosti čiapku o zem podľa ľudovej tradície, keď dostal rozkaz ustúpiť, ale vojsko pomaly ustupuje zo strachu pred blížiacimi sa Labancami, ktorí prichádzajú od Ružomberka. V skutočnosti toto vojsko je ešte veľmi ďaleko a nemôže zasiahnuť do bojov, ale kurúci ustupujú aj napriek tomu. Kurúci z bojiska ustupujú. Aj napriek nesúhlasom ostatných veliteľov sa bitka pomaly končí. Pomocné jednotky sa ešte stále nepriblížili k Vavrišovu, ale Michal Čáky vydal povel 9. augusta ráno, aby velitelia ustúpili, a na tejto porade došlo aj k veľmi vážnej roztržke medzi veliteľmi v kurúckom vojsku a veľmi častej slovnej výmene. Kurúcká palba na Vavrišský Šianec ustala z 9. na 10. augusta 1709. Povstalci sa zhromaždili pri Lidiach a odtiahli do Spiša, kde sa 10. augusta utáborili pri Vykartovciach. Generál Anton Tolek s cisárskými vojakmi hrdinsky vytrval v Šianci vo Vavrišove
ubránil pozície a po odchode Kúrcov mohli byť pochovaní vojaci ranení, ošetrení a postupne prišli aj už neskoro posily od Zvolena. Vavrišská bitka sa končí, ale niektoré jednotky kúrcké na vlastnú pes ešte strieľajú a ostreľujú Šianec, ale sú to už posledné výstrely tejto bitky a môžeme povedať, že sú to posledné výstrely vo väčšom vojenovom konflikte v rámci Lákacieho povstania. Áno, víťazstvo, aj to veľmi zvláštne, postavené strany Labancov, ktorí vydržali a hrdinskí sa bránili. Zatlieskajme im za tú odvahu. Ďakujeme vám všetkým za to, že ste sa prišli pozrieť na túto historickú rekonštrukciu. Dúfam, že sa vám to páčilo. Je to ojedinelé svojho druhu u nás, aj keď ide zahraničí, to je bežná záležitosť. A tešíme sa, že sa stretneme opäť o rok prípadne na podobnej rekonštrukcii. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujeme, hlavne za organizátorov, ktorí robili skvelý kus práce, a za účinkujúcich, ktorí sa nádherne prezentovali. Bolo to niečo prekrásne, myslím si. Ďakujeme všetkým. Dovidenia. Teraz končí, celá bitka končí slávnostnou prehliadkou. Defilé vojsk bude prechádzať. Na malej prehliadke môžete si ich pozrieť blízky, pochodujú, aby ste videli na oboch stranách, aké vojsko bojovalo. Že tady byli normální lidi, kteří si hráli takový ty, pak na něj skočí.
Šable hore. U sebe. A tu noci. 3krát vývat! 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 Hej! Iba posledná vec. Hej, Luci! Vývat, Kašovia! Vývat! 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 Poďte, skupinou. Dobre. Dovolím. Že by mali s protivníkom. To neviem, nemôže mať. Táto situácia politika nie. Jsem musel Aj my ďakujeme. Kameraman do kameramana. Ideme bez nič, čo? Ale som sa kryl chrbtom, už keď ja už to pojalo. Asi prostě je to nějak asi takhle jmenoval můj brácha. Já jsem tam pochopím, jak se to rozvěděla. Ty ste riadne, dneska tu špíte? Aha. Kto by dneska išiel taký občitý domov? Ale ty to máš cez spolu. Počkaj, on to filmuje. Toto sa nerobí. Kamera sa vypína. Tak jsem mu zavolal, on to hned vzal.